Takže ešte raz vítajte, ale dovolte mi, aby som vám predstavil našu dnešnú výtvarničku. Je to výtvarnička z Perzie, z Iránu. Ja som nesmierne rád, že prijala naše pozvanie a prišla na našu 73. v poradí výstavu. Je to pani Reinhana. Vítejte so mnou. Vítejte, veľká. Dneska si sama autorka bude robiť kurátorku v plynej angličtine a bude to prekladať jej pán manžel, pán Michal, ktorého tu samozrejme s ňou takisto vítam. Takže buďte taká laskavá. Thank you so much. So, dobrý večer. So, hello everybody. So, and thanks for the, such a nice welcome to me. So, I'm so excited. Ďakuje za veľmi milé prijatie. Cíti sa veľmi, veľmi zrušená, veľmi, veľmi fajn. So for sure, maybe so many of you are thinking about why one Iranian girl should be having exhibition in Zvolen. Určite sa mnohí pýtate, že prečo Iránka alebo osoba pochádzajúca z Iránu vystavuje práve svoje diela vo Zvolene. So I can give a very small, short background. Actually, I'm Rehana from Iran. And I met Michael 5 years ago in Malaysia, and from 2 years ago until now we married. Takže so, možno na úvod, že pred 5 rokmi sme sa zoznámili v Malajzii, kde sme sa vlastne stretli a 2 roky dozadu sme sa zobrali a prišli na Slovensko. And somehow Zvolen would be like my town as well. My town as well, so I just thinking, if it's my town first, all the people should know about me because I want to be one part of your community as well. A keďže nejak Zvolen sa stal tiež mojim mestom, tak si povedala, že by to mohla vlastne vystavovať a aby sa stala súčasťou zvolenskej komunity. So, and I know you don't know maybe some, and you couldn't meet with so many Iranians, so just I bring some part of the art from Middle East and Iran, and especially about women, because I was with a woman and I'm a woman as well. Takže možno mnohí ste sa ešte nestretli s niekým z Iránu, takže je toto aj taká príležitosť a možnosť oznámiť trochu so sobou, ktorá pochádza z tej krajiny a vlastne chcela by ukázať aj umenie, ktoré bolo vlastne inšpirované jej krajinou a vlastne hlavne ženami, pretože ona je samozrejme žena sama, ale vlastne bola aj obklopená ženami takými ako. And especially after I moved from my country, I understood as a woman we all have the same hope. So it's not important I'm from which country or you are from which country. All of us have the same feeling. So when I started to decide about the painting, and you can much more understand about me and about my country and Middle East as well. And I would be happy if any question you can ask into me, feeling free. So. A v podstate hlavnou tou tematikou tých obrazov sú ženy. No v podstate nejedná sa iba o ženu, ktorá pochádza len z Blízkeho východu. Všetky ženy vlastne na svete majú niečo spoločné a sú tam nejaké spoločné prvky, ktoré ich spájajú. Takže dúfa, že tieto obrazy vás oslovia a že vám aj niečo napovedia. And I should have a special thanks for Mr. Clement and give this opportunity. A chcela by poďakovať pánovi Clementovi za túto príležitosť. And another special thanks to my husband, because all his support. So thank you, Annie. No, chcela by poďakovať ešte svojmu manželovi, teda mne, za všetku podporu. So I hope you enjoy and any question I'm available for answer. A dúfam, že sa vám to bude páčiť a pokiaľ máte nejaké otázky potom na záver, tak kľudne je otvorená, popýtajte sa. I'm sure you can find some part of your hope with also my painting as well. Určite nájdete na týchto obrazov aj nejakú súčasť určitej nádeje, ktorú možno majú ženy, ale možno i vy sami. Thank you. Ďakujem. Thank you.